Volám sa Marina Viazovská a som matematička. Vyštudovala som za magisterku a PhD. Aktuálne pracujem ako profesorka vo Švajčiarsku. Vyriešila som problém s 8-dimenzionálnym priestorom. Za svoju kariéru som získala veľa ocenení. Najvýznamnejším je Fieldsova medaila, čo je matematická Nobelová cena. Som druhá žena v histórii, ktorá toto ocenenie získala. Volám sa Alexander Zinčenko. Som futbalista a hrám za klub Arsenal FC. Hrám v obrane. Počas pôsobenia v FC Manchester City som získal niekoľko domácich trofejí. Taktiež som dôležitou súčasťou ukrajinského národného tímu. Hrám v jednej z najprestížnejších líg, Premier League. Volám sa Katarína Bajlová a som tenistka. V dvojhre turnajoch ITF som získala 13 titulov. V najznámejších súťažiach som sa dostala až do 3. kola. V singli, čo znamená 1v1, som dosiahla svoje najvyššie miesto 62. Volám sa Vladimír Kličko, narodil som sa v Sovietskom zväze, som boxer a súťažím za ťažkú váhu. Nazývajú ma doktor Steelhammer, po slovensky doktor železné kladivo. Držal som veľa titulov, no v roku 2015 som súboj proti Tysonovi Furym prehral a prišiel o nej. Bang! Za svoju kariéru som získala veľa ocenení, najvýznamnejších za Fieldsova média. Dobre, počkaj, Anička. To je Fieldsova medaila. Počkaj, čo? Taktiež som dôležitou súčasťou ukrajinského národného tímu. Hrám v jednej z najprestížnejších líg, Premier League. To všetko? Áno. Dobre, napríklad Vica. Ešte raz. Môžem ho vystriedať? Nie, počkaj. Prosím vás. On bude dobrý. Akcia. Dobre. Volám sa Alexander. Daj mi mobil. Počkajte, ja sa musím vysmiať. Ty choď proste preč, lebo sa to nebude. Ja sa odplazil preč. Kam ideš, tak tu zostaň. Aby mi nebolo vidieť dlane, aby nebolo vidieť, čo si mi zas vypol? Ty si mi to vypal. Si mi to vypal. Nevypal. Akcia. Takže čaute ľudia. Ešte raz, prosím. Akcia. Volám sa Vladimír Kličko a čo? Čo sa na mňa tak pozeráš? Nepozeraj sa. Akcia. Nepípaj. Akcia. Volám sa Vladimír Kličko. Už som ticho. Sa ťa bojím. Ticho. Steelhammer, doktor železné kladivo. Tak inak.
Kľudne choď, ale to presne Filip, posledný krát skús ešte na konci tak. Tak robíš tata. Ako keby buchnúť do tej kamery, ale nebuchnúť, okej? Ale ty si ma nevidel. Som sa v Sovietskom zväze, som boxer. Nevšimaj si ho. Ale ja to iba presúvam. To sa nedá. Čo? Chalani! Ticho už! Dobre. Filip, fakt.